Tým, že príjmate a prenášate pozitívnu energiu, si vytvoríte svoj raj. Druhá kapitola – Vlna úspechu. Nestačí, aby človek neprijímal negatívnu energiu. Je nutné, aby ju ani nevyžaroval. Napríklad ste sa v zlosti na niekoho rozkríkli. Môžete si byť istí, že v zápäti budete mať nejakú nepríjemnosť alebo problém. Keď vpustíte do seba negatívne energie, budete mať v živote nepríjemnosti. Keď vyžarujete negatívnu energiu, vráti sa k vám v podobe nových problémov ako bumerang. Dostávame vždy to, čo ovláda naše myšlienky, lebo sa k nám vracajú ako bumerang. Keď sa radujete z toho, čo v danej chvíli máte a cítite lásku ku všetkým veciam, ktoré vás obklopujú a pomáhajú vám existovať, vyžarujete pozitívnu energiu. Prenášate do okolitého sveta pozitívne vibrácie a tie sa k vám určite vrátia. Tak šťastia vám bude zobať z ruky. Ani ho chytať nemusíte. Úplne stačí, že ho nebudete odháňať preč. Ľudia skutočne majú slobodu voľby a môžu si vyberať šťastie a úspech. Ale zároveň sú neslobodní, pretože ich ovláda kývadlo, ktoré ich odvádza od vlny úspechu. Aby ste získali slobodu voľby, musíte uniknúť z hry, ktorú vám vnucujú kývadlá. Keď popustíte úzdu negatívnym myšlienkam, vstupujete do hry s deštruktívnym kývadlom a vyžarujete energiu na jeho frekvencii. To je veľmi nevýhodný zvyk a je vo vašom záujme, aby ste ho zmenili. Nahradte ho iným zvykom. Napríklad, vedome kontrolujte svoje myšlienky. Prestaňte byť nespokojný a nepriateľský. Vždy a vo všetkom je možné nájsť dobré stránky a dôvody k radosti. Za každým, keď rozum nie je zanepráznený, napríklad idete v dopravnom prostriedku, prechádzate sa alebo sa zaoberáte prácou, ktorá nevyžaduje sústredenú pozornosť, začnite pozitívne myslieť. Vytvorte si nový zvyk. Všímajte si všetko dobré a pozitívne. Ako náhle započujete, uvidíte alebo si prečítate niečo pekné, príjemné a povzbudivé, zafixujte si to vo svojich myšlienkach a radujte sa. Nepremýšľajte o tom, čoho ste nedosiahli. Myslite na to, čoho chcete docieliť. Sústreďte svoje myšlienky na to, čo chcete mať. Získavame vždy to, čo ovláda naše myšlienky. Je potrebné v sebe udržiavať sviatočný plamienok a hýčkať si tento pocit. Pozorujte, ako sa život mení k lepšiemu. Chytajte sa každého stebla radosti a vo všetkom hľadajte dobré znamenie. Je nutné mať neustále na pamäti, že sa zaoberáte transurfingom. Uvedomelo idete za svojím snom a tým riadite svoj osud. Už to samo o sebe prináša ukľudnenie, istotu a radosť. A tak je sviatok stále s vami. Radujte sa zo všetkého, čo v danej chvíli máte. Nie je to prázdna výzva, aby ste boli šťastní na rozkaz. Niekedy sú okolnosti také, že je veľmi ťažké byť spokojný. Avšak z čiste praktického hľadiska je celkom nevýhodné dávať najavo nespokojnosť. Chcete sa predsa dostať na dráhu života, kde vám všetko vyhovuje.
Ale ako sa tam dostanete, keď vyžarujete nespokojnosť? Nevpúšťajte do svojho srdca zlé správy, a teda ani do svojho života. Uzatvárajte sa pred zlými správami a vnímajte len tie dobré. Aj malé pozitívne zmeny je potrebné vítať a starostlivo hýčkať. To sú poslovia vlny úspechu. Až započujete aj malé povzbudivé správy, nezabúdajte ich hneď, ako ste to urobili skôr, ale naopak si ich vychutnávajte, diskutujte o nich a vyhľadávajte ich. Keď máte dobrý vzťah k sebe aj k okolitému svetu, vytvorí sa okolo vás oblasť harmonických vibrácií, kde všetko prebieha úspešne. Pozitívna nálada vždy vedie k úspechu a tvorbe. Až sa sviatočný pocit stane návykom, potom budete neustále na hrebení vlny úspechu. Kaskáda úspechu nasleduje iba v prípade, že ste pocítili svoj prvý úspech. Keď sa správate k svetu nepriateľsky, bude vám odpovedať rovnakým spôsobom. Pokiaľ neustále prejavujete neľúbosť, dôvodov k nespokojnosti bude len pribývať. V prípade, že vo vašom živote prevláda negativizmus, svet sa k vám začne otáčať svojou horšou stranou. Naopak, pozitívny vzťah vám skutočne zmení život k lepšiemu. Človek dostáva to, čo si vyberá. Čím horšie človek zmýšľa o svete, tým je tento svet pre neho horší. Čím viac sa rozčuluje kvôli neúspechu, s obľubou prichádzajú ďalšie. Skrátka klže po dráhe života, kde ho čaká hotové peklo. Zaujmite protikladný postoj. Radujte sa z neúspechu a nachádzajte v nich aspoň malý úžitok. To je vždy možné. Je nutné si udržiavať dobrú náladu a zbaviť sa starého návyku rozčuľovať sa z akéhokoľvek dôvodu. Radujte sa z každého prejavu svojho sveta. Samozrejme, že je to zvláštny spôsob správania, ale aj cieľ je neobvyklý. Stať sa džinom, ktorý vám splní každé prianie. Ako toho dosiahnuť bežnými metódami? Keď prijímate a prenášate negatívne energie, vytvoríte si peklo. Ale pokiaľ prijímate a prenášate pozitívne energie, vytvoríte si raj.